Ahojte, vítajte v mojej kuchyni. V tomto videu by som vám chcela ukázať, ako sa robí poschodová torta. Čiže na čo treba dávať pozor a čo je dôležité pri poschodovej torte, aby vrchná nespadla do tej spodnej. Moje torty mali priemer 17 cm, tá väčšia a tá menšia mala 12 až 13, tak medzi 12-13 cm priemer. Mala som sacharovú tortu, som robila, čiže to je čokoládová torta, čokoládový korpus s marhulovým lekvárom vnútri. Tým, že ja som robila sacharovú tortu, tak som ju iba prerezala a potrela som v strede tortu marhulovým lekvárom. Ale keď vy si budete vašu tortu robiť, napríklad budete si ju potierať krémom, je lepšie, keď si zoberete hornú časť vášho korpusu, dáte na spodok, potrete krémom a tak sa prepracujete až hore, aby ste mali tú dolnú časť z korpusu, jak sa piekol, aby bol hore, lebo tá časť je najkrajšia, lebo tá je pekne rovná a má pekné hrany. To by bolo na teraz asi zatiaľ všetko a teraz vám ukážem, jak som ešte moje torty potrela ganážou a potiahla fondanom a na záver, jak som ju poskladala a na čo treba teda dávať pozor. Jedna z dôležitých vecí pri poschodových tortách je, aby mala každá jedna torta podložku pod sebou. Ja som svoje podložky vystrihla z kartónu podľa veľkosti mojich rámov, v ktorých som korpusy piekla. Kopčeky na horných stranách korpusov som odrezala tak, aby som dostala rovnú plochu, na ktorú prilepím s ganážou svoju podložku, aby sa mi torta z nej nešmykala. Tortu som následne celú obratila a potrela tenkou vrstvou ganáža. Pri tejto vrstve sa nemusíte snažiť, aby torta bola pekne potretá, lebo slúži len na to, aby spojila omrvinky na torte. Potom, čo som tortu potrela, dala som ju na 10 až 15 minút zachladiť do chladničky, aby ganáž stúhla. Medzi tým časom, čo sa mi prvá torta chladila, potrela som si aj svoju druhú tortu tenkou vrstvou ganáža. Kým som si svoju druhú tortu pekne potrela tenkou vrstvou ganáže, prvá sa mi zatiaľ vychladila a mohla som pokračovať ďalej. Pri tejto druhej a poslednej vrste ganáže som dbala na to, aby už torta naozaj bola pekne potretá. Začala som z vrchu a prepracovala som sa dole. Aby som mala tortu pekne rovnú, som si zobrala pravouhle pravítko, priložila spodnú stranu pravítka na tacku a zvislú stranu k torte. Nedostatky po stranách som stiahla dolu, tak aby ostali strany na torte pravouhlé. Keď som bola vzhľadom svojej torty spokojná, dala som si ju ešte raz na takých 15 minút zachladiť do chladničky. Kým sa mi torta chladila, som si svoj biely fondant rozpracovala a zafarbila na bledomodro a pridala trolinku čiernej. Pracovnú plochu som si posypala škrobom a fondant na nej vyválkala. Keď ganáž na torte stuhne, ona aj obsne a treba tortu pred poťahovaním postriekať alebo trochu potrieť rastlinným tukom, napríklad ceresom, aby sa fondant na torte uchytil. Fondant som si preložila cez tortu a tzv. Žehličkou som si vyhladila hornú stranu torty a tým som aj vytlačila všetky bublinky a vzduch spod fondantu von. Ďalej som pritlačila fondant na stranách na torte.
Začala som na vrchu torty a prepracovala som sa až na spodok. Fondant som si pritom jemne nadvihla a pritlačila, aby sa mi nespravili vrásky na torte. Tu musíte dávať pozor, aby ste fondant naozaj len jemne nadvihli a potiahli, nie moc, lebo fondant sa môže natrhnúť. Keď som sa prepracovala ku koncu, som si ožehlila aj strany torty so žehličkou a zvyšky fondantu dole som odrezala. Ďalšia tiež veľmi dôležitá vecou pri poschodových tortách sú výstuhy do tort, ktoré jednotlivé poschodia držia a zabránia, aby torty zo seba zapadli. Takéto výstuhy sa dajú kúpiť v cukrárskych obchodoch alebo ich môžete nahradiť na menšie a ľahšie poschodové torty aj s obyčajnými slámkami ako ja a na väčšie a ťažšie poschodové torty odporúčam hrubšie slámky. Na hornej časti torty som si vyznačila miesto jednou slámkou, kam ich zapichnem. Prvú slámku som si zapichla až po dno torty a vyznačila miesto na slámke, kde ju prestrihnem. Odstrihnutú časť slámky, ktorá pôjde ako výstuha do torty, som si priložila k ostatným slámkam a podľa nej som ich prestrihla. Jednotlivé slámky som si vpichla do vyznačených dierok a na záver som si moju tú menšiu druhú tortu položila na tú väčšiu a prekryla ňou tie výstuhy. Tak a takto vyzerala moja celá hotová vyzdobená torta. V tej časti videa, kde ste videli, jak som stiahovala tie zvyšky z ganáže z torty s pravítkom dole. Je lepšie, ak si zoberete takéto pravohlé pravítko. Ja som ho nemala vtedy akurát po ruke, záhadne mi zmizlo, dostalo nohy, tak som zobrala to malé. Tak pekne dostanete rovnomer ako pravý uhol s takýmto pravítkom. Ide to aj lepšie sa drží v ruke. Ak vás zaujímajú recepty ku ganáži a k fondantu, linky k tým receptom nájdete pod týmto videom, pod tou šipočkou, tu dole. Ak vás ešte aj zaujíma, jak som tú tortu ozdobila, k tomu budem tiež dávať online video za pár dní, asi za také 2-3, už mám skoro hotové, takže dlho to už nebude trvať. Tam tiež možno aj nejako budem vedieť poradiť. A ak náhodou máte ešte nejaké otázky, niečo som zabudla vysvetliť, alebo bolo to nezrozumiteľné, alebo by ste chceli ešte niečo vedieť, alebo recept na tú sacharovú tortu, alebo čokoľvek, kľudne mi napíšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, samozrejme za každý páček sa budem veľmi tešiť. A ak vás moje videá zaujímajú, tak si ich bezplatne môžete odoberať. Budem sa tešiť a vidíme sa teda na budúce. Ahojte!